to je vlastne prenesený význam, akože leža tej osmičky, že máš kruh. A strašne sa mi to páči a musím to úplne premyslieť, že ako to namalujem a určite to bude na velikánsky formát, pretože ešte vlastne strašne sa teším na budúcu výstavu 2023, čo bude v Oravskej galerii. Vlastne tam máš strašne veľký priestor. Tam je dosť veľký priestor a hlavne tam prídu všetci mne blízki ľudia, čo nechodia nikdy na moje výstavy, lebo proste sú odtiaľ. A budú to mať blízko a ešte pre nich to budeme mať ešte aj taký iný. Áno, áno. Znam, lebo oni to môžu poznať. Jasné, a je to také, že strašne si chcem dať na tom záležať a úplne... ja sa poznám, že som netrpezlivá, veci mi trvajú dlho a potom ich nerobím a potom ich robím akože za 5-12, čiže musím si dať režim. Áno, a ešte tu mám takú vec, že dievča na starej vrbe, toto je síce zaramované, ten rám sa moc nepodaril, to doniesla. A toto je ďalšia téma, ktorú ešte idem už spracovať, neviem, či to vidno. Tak toto tiež bude, toto vlastne je iba grafika, čo som robila v Banskej Štiavnici. Proste dievča ohnuté, vlastne spríva zo stromu. Hej, hej, zapletená. A to bola taká inšpirácia mojho výstavu, že Romantik okulty, čo bola u vás. A tam boli to stále tak akože trochu trvá. Aj z hej, vlastne tie témy, z toho romantiku a okultiku, ešte... To je tak akože že full time téma. Hej, hej, presne. A že stále sa to niekým je to posunie trošku, znamená. Vode, no, tak, ale... no. Hej. Že toto bude ďalší taký veľký formát, že na to sa úplne teším. A čiže som taká pomotaná, že vždycky si to predstavím, že ako to namalujem a potom vlastne už som asi s tým nespokojná, neviem, proste som všetká, že nie som spokojná. Mám nejaké grafiky, ešte ukážem vám grafiky z Banskej Štiavnice, to sú veľmi krásne. Takto si možno sadnem, že myslím, že v dote máte jednu, tri má Štiavnica, ale tieto si akože nechávam. Uh-huh. Že tu napríklad je magický pes, uh-huh. Ten je úplne, uh-huh. Že to je vlastne bolo, uh-huh. Skúšky, ale ja som vlastne pri týchto tlačiach nebola, to tlačil Svetopluk. A dal tomu, že vymakanú farebnosť, neviem, či to má až také do fialové, teda? Ale je to proste, takže fialovo-rúžové. Tak to je už úplne... To je, že sakra dobre. Hej, presne. A úplne ma to teší, pretože mne sa nikdy fialová nepáčila, ale tento rok som nejaká taká, že všetko fialové ma priťahlo. A tak toto je výborný odtiaľ, že je stále akože akoby presne čierno s nádychom. No, presne, taká výblebuté to je. Strašne sa to páči. A vôbec som akože do toho nezasahovala ja, vieš, do farebnosti. Totálne to vymakali. Takže to ďalšie oko. Indigový chlapec, no. To je jasné, to bola skúška akože prvotná. A to vlastne som robila suchú ihlu, že prikáť v živote a nevedela som, že jak to vlastne funguje. No a toto je také, že presne, že ty sa nebojíš skúšať nové veci. Že toto mi páči, že vyskúšaš novú techniku, úplne iné formáty dávaš. No, lebo akože... Hovorím často akože. Lebo... Hubárka je obľúbená, vlastne tá aj na titulke Vertiga a nemám ho tu, lebo som ich rozdala kamarátom a rodine. Toto je paráda, proste žena na starej vrbe. No proste tie grafiky sa mi strašne páčia a určite si ešte nejaké proste vyrežem. Len teraz mám toľko práce, nápadov, že neviem akože čo skôr, som totálne pomotaná vždycky, pretože je strašne nadúpaný. A čo mi to chcela povedať? Aha, že no, skúšam nové techniky aj kvôli tomu, že ma trošku desí, že budem robiť stále to isté, chápeš? Že toto nemám rada u ostatných, že niekto robí 3 roky stále ten istý námet, na to vie vytočiť. Možno, že to robím aj ja inak, to vôbec neviem. Nie, páči, to u seba to tiež veľmi páči, že ide to niekam stále, niekam ďalej a sa to tak vyvíja a aj keby, že niekedy je to ešte pokračovanie tej témy, ale už zase trošku inak. Keďže presne, že to otvorí nové možnosti, už minimálne zmena tej techniky, tak je to veľmi pekné. A ešte aj v tom, že stále je to presne akoby veľmi monochromatické, ale zase je to úplne iné. Takže dnes sa to veľmi oceňujem. No, že napríklad radšej budem mať jednu
alebo aj dve, aj tri proste zlé výstavy. Keď výstava ťa vlastne zachytí v nejakom bode tvorivosti. Mm-hmm. Že to nežíže. Čo prečo už je to ten koniec, lebo akože dôležité je asi to, čo tomu predchádza celé, akože, že kým na tom pracuješ, lebo tá výstava to už je taký výstup, ale tak zase... Hej, hej, akože jasné. Lenže v tom momente už asi ty si niekde inde. Pozri sa na, ako tam lietajú vtáky a my, že sme na kopci, asi zároveň to proste pozri sa na to, to pozri z môjho pohľadu, chápeš to? Hej, no, jasný výhľad. Akože, to čo je? Super to. To je mega, to je dobré, že ste tu a vidíte to. Občas sa to stane, že takýto húf vtákov, ale wow. Jak oného, jak film vtáci. Hitchcock, Hitchcock. Pochopili tú atmosféru, čo tu potrebujeme. Super, že tu máte akože na videu. No, takže ale tie výstavy, však ono je to veľmi pekné, ale že ty už možno, že v tom momente rozmýšľaš nad niečím úplne iným a pracuješ už na niečom inom. Väčšinou najintenzívnejšie rozmýšľanie aj práca je 2 týždne pred výstavou. Že vtedy mi ide mozog tak, že vymyslím aj 3 obrazy za deň a nemám a namalujem rýchlo. Keď by to tak bolo, že rok pred výstavou, že nestíham tu nahadzovať na papier. No ale dúfam, že to takto nejak si namotám do mysle, vieš, že musím si to, pretože je to tak dôležité, tam tá výstava a budú aj akože iné, že práve akože riešim. No úplne vôbec, že ja, ešte že tak, je že, také otvorené asi ešte. Ešte to otvorené, že nič nie je úplne potvrdené, myslím. Tam mám také, že vidím to niekde, píše. Sú tam orávaní, ale tam idem na taký tiež grafický workshop. Aha, super, niekedy v lete? Niekedy v lete takú dielňu, asi týždeň alebo dva. A tam je to pekné, už veľmi pokračujú. No, Zuzka Sabová ma tam zavolala, lebo vedela, že som robila nejakú grafiku. Mm-hmm. A to sa strašne teším, lebo tam bude nejaká ženská z Izraela, alebo nechcem akože kecať. A tá robí nejaké iné techniky. Takže vyskúšaš presne, co no, si niečo iné, hej? To sa jen teším. Ale čo týka výstavy, tak tá akože je oravská. Maj by som mal meniť výstavu a to nie je ešte potvrdené a ešte sú tie akože všetko si v januári sa nahazuje, tak to poznáš. Hej, hej. No, ale aj to sa mi teda páči, ale, že ťa veľmi motivujú tie deadliny, ale hej. Tak je to tak, že ty pracuješ asi každý deň v ateliéri, že máš to tak nastavené? Ja pracujem každý deň, každý jeden deň, vlastne musím byť, keď ti, akože naozaj toto je úprimné, aj keď nepracujem, stále rozmýšľam, čo nám to nedá nocu, ale sú aj také prácičky, že napríklad také, že mimo ateliér, vieš, že chodím napríklad teraz malovať na stenu jednému takému pánovi. To je taká milá práca, ktorá mi je to trochu zaplatí je to 50 obrazov. Vieš, že je to taká práca, že som ochotná túto prácu vykonávať, aj to také príjemné. Áno, že stále si vieš nájsť na tom to, že ťa to aj baví. Áno. A je to hlavne aj finančne skvelé, vieš? Že proste môže byť v kľude celý rok, alebo aspoň pol roka. No toto je podľa mňa to. Nakúpiť si toľko materiálu. Pokiaľ by si mohla ísť týmto akože na nejakú prednášku, túto vedľa, na školu. Nie, že aby ľudia vedeli, že presne, že to ako keby také... Že není hanba predať obraz. Áno, presne. Mne sa raz stalo, a to je halus ináč, mne sa raz stalo, že sme mali, to som bola asi piatačka, alebo piatačka som bola na výške a mali sme proste priesku, mala som tam obrazy a bolo to akože strašne skvelé, sme sa na to tešili. A na chodbe sme mali vystavené maličké formáty z workshopu, z krajnice. A ja som jeden predala nejakým Nemcom, proste prišla, hneď to zobrali a som to riešila, že je to proste plenér, že je to proste plenér. Vieš, absolútne sa to vymykalo téme, ktorú som riešila, bol to nejaký bazén dokonca, proste, zoživa sme to maľovali, niekto to kúpil a potom prišiel niekto, neviem kto, proste zo školy, z vedenia a sa pýtal, že kde mám ten bazén a že no, predala som ho. Aha. Tak úplne v šoku, že jak som mohla proste predať obraz, že čo si myslím, že čo chcem byť komerčná a také, že predala som obraz, ktorý nesúvisí sa s mojou témou a zarobil mi na 10 obrazov, vieš, platno. Áno, opäť jasné, že niečo, no a to ešte ani nie je možno spočítané, lebo keď si všetky náklady ateliér, že dneska je to fakt náročné. No ateliér je vám tu. No áno, ale aj tak je to náklad. Je to náklad, akože...
vieš, investovať do ateliéru, že som ochotná. Ešte aj to, hej, presne, to, ešte to sa mi tak vráti. To sa ti vždycky vráti a garantujem aj sebe, aj proste, že kebyže mám väčší ateliér, tak robím, že je tam bordel, vieš? Mm-hmm. A mne ten bordel fakt, že chýba. Že jediná nevýhoda toho, že mám ateliér sem, je, že ten bordel mi občas svadí. Že keď je všetko od farby dochytané a už sa zlievam do toho, tak príde... Že nemôžeš, no hej, že nemáš to, že nemôžeš odtiaľ to odísť a proste z toho, hej. Presne že... tak, presne tak, no, tak z toho som občas taká, že nervná, ale zase má to výhodu takú, že vstanem, dokonca niekedy ja nejdem spať, že väčšinou som zvyknutá malovať celú noc, hej, hej, spať napríklad o 5 ráno, hej. A môžem, vieš, zahodím to, len to proste zvalím. Hej. A je to v pohode, ráno vstanem, dám si šťavu alebo čo a tam si chill, niečo si prečítam, alebo som na nete. Urobím si nejaké koláže cez net, maily, blablabla, to sa rieši ráno a potom vlastne pracujem tu. Že od večera, vlastne večer, noc, to sú moje hodinky. A vlastne úplne cítiš, že všetci ľudia už sú ticho, že nič nerobia, všetci spia, nikto nebude volať, nikto nebude písať a si užívam akože moment. Áno, ale ty sa venuješ ešte aj tomu, že riešiš aj Instagram a tak, že... No teraz som mala pauzu s Instagramom, pretože čakám na novú techniku, vieš? A strašne sa k nej nemôžem dostať a už to dúfam do Vianoc stihnem, tak potom... Ale je to potom budem točiť aj také, že videá. Ale to strašne baví. Moc. A to strašne chcem, že jak si fotím tie fotky do obrazov, že väčšine si ja tých ľudí aj, že oblečiem si, že netere si noc, že si ich dám akože toto, čo potrebujem, idem na to miesto. Oni sú ináč strašne super, že oni fakt robia, čo im poviem. A že, že keby, že som asi v ich veku, dôvam, že to nesledujú, tak im poviem, že platím za to. Že za to, že sú rodina. A oni ti pošlo potom faktu. Za 10 rokov. Asi, však za to nazbieralo. Však im dám obraz. Tak sú strašne ochotní a vznikajú strašne pekné zábery. Že toto občas si... že by bolo vždycky ľúto, že nemám lepšiu techniku, že napríklad si počítam od brata, foťák a takto, ale teraz už bude za chvíľku, tak to úplne, že budem mega. Ale to nebudem točiť tu, budem točiť naozaj, že nikde, nikde na Orave, ale také momentky čudné. No, takže budeme vidieť u teba. Hej. Jedno som aj také točila, také iba krátke video, bol to v Galerii 13, čo bola výstava Seeker of the New Dawn. Hej, to bol názov, tak tam bol, to sa vlastne týkalo takého akože ohňa, takého, takej rituálnosti trošku, ale také melancholie, proste melancholia, to je tiež taká moja téma. No, téma, že chcem, aby tie obrazy pôsobili dosť melancholicky. A tak tam bolo také video, ako palím plátno, kde vlastne na tom plátne bolo ako ja horím, také obrovské a taká očistá, vieš, ja som tedy riešila, že potrebujem sa očistiť, bola tak ten covid bol a všetci proste čistili tela, niekto kváskoval, ja som si čistila telo a celé to bolo také, že čudné, že na pokraji nejakého zbláznenia, lebo nevieš, čo je, nevieš, čo máš akože čakať a do toho ešte premýšľanie o obrazoch a o tom, čo máš akože kresliť a malovať. Tak som tam spadala plátno, s ktorým som bola absolútne nespokojná. Bolo tam, ako horím ja, že to bolo také, že spálim vlastne ako seba. Pomohlo to? Že nie, že seba takto, ale že seba akože na plátne. No bolo také čudné, také smutné to bolo hodne, že potom mi bolo to aj toho plátna, však je to toto. No, tak to som natočila a akože je to pekné video. A niekedy sa ti aj stane, že niečo premaluješ? Že keď nie si spokojná, že to premaluješ? Hej, stalo sa to asi trikrát. Nevadí ti to, že... Nie, potom mi to čo vadí. Keď je obraz, ktorý neznášam, tak ho premalujem akože hneď. Vôbec, že hnusný obraz si zaslúži premalovať. Akože pre mňa, vieš, lebo však na hnusné obrazy podľa mňa niekto povie, že sú pekné a zase naopak, ale kým to niekto nevidí, tak... Ja som šéf, že môžem s tým čokoľvek, vieš. Že to je na tom skvelé, že môžeš vlastne úplne, že všetko. A to je síce fajn, ale niekedy si poviem, že keď môžem všetko, že či vlastne... Že občas mám takú dilemu
strašne sa bojím toho, že budem robiť niekedy gíče a občas sa mi to podľa mňa, že podarí. Nejaká gíčovosť tam niekde občas je a musím, stále nad tým premýšľam, že jak to proste nabúrať, že niekto, niek sa to, toho úplne že zbaví. Že nejaký punk tam dostať ešte väčší, alebo nejakú, že tú rituálnosť dostať nielen akože, že do mojej fascinácie tým akože tým témou, ale nejak akože do tých obrazov, že máš, budeš mať z toho proste čudný pocit, taký tiesnivo pekný, vieš? Také ako máš s filmov Stanleyho Kubricka, že je to krásne celé to, ale máš to ale, také, také nevieš čo. A máš potom tie obrazy, keď už sú dokončené, si ich aj vystavuješ, pozeraš sa na ne už potom na také hotové? Lebo tak sú niektoré také asi, že čo môžu úplne, že ani nechceš pustiť, ale že či ešte s ním máš taký kontakt, aj potom, keď už si povieš, že je úplne hotový? Hej, hej, akože na niektoré sa s radosťou, že si ich vyberiem a pozerám sa, že keď som nervózna z niečoho, čo vyrábam, že úplne mi to nejde a malujem a stále to je hnusné proste a už aj tá téma sa mi nepáči, vieš, proste už aj toto je na hrane inak, že neviem, ale toto viem, čo s tým chcem zrobiť, tak keď to bude hotové, tak snad to bude fajn. No tak to zatiaľ to vyzerá, že to no, uvidí sa, uvidí sa. A tak niektoré si potom vyberiem a sa na ne pozerám, napríklad aj na toto, no, že to sa podarilo. Napríklad táto chatka bola dlho schovaná, ja som obraz niektoré, že odbavila, tam sú všetky tie kredity, predtým ako ste prišli. A, no, tak si ich vyberiem a pozerám. A napríklad tam ten schovaný, to nevidíte, ale tam, tak ten je že hrozný. Že ten nemám rada, dokonca som mal, to bola výstava v Modré a je tam, že Sebastian, akože svete, čo bol popre pichovaný šípmi, tak ja som, strašne sa mi páčil taký výjav, čo mala Slovenská národná galéria, tam bol Sebastian, taká socha tam je, vieš, taká stará. A bol tam aj taký obraz a ja si rád, že wow, že to chcem spracovať aj ja. Ale úplne sa mi to nepodarilo a to je moje memento, že tam je môj nepodarok a stále je v tejto izbe a musím ho buď premaleť, alebo asi ho zopnem a nechám ho niekde vyzrieť a keď sa na neho pozriem a bude stále zlý, tak asi ho proste premalujem. To bude asi ten, čo premalujem. A je to také, že ešte že presne, že ťa fascinuje nejaká téma, takže ty si akože o tom čítaš, zistuješ a aby si sa dostala ako do tej hĺbky. Hej, no jasné. Vieš čo, skôr je to tak, že nie, že mám tému a že si zistujem, že teraz mám tému. Áno. A idem si zisťovať na tú tému nejaké veci, tak to asi nefunguje u mňa. Že u mňa to je skôr tak, že niečo si prečítam, niečo vidím, nejaký film. Filmy sú tiež akože zásadná vizualita, pre mňa, že total. A nejaká hudba tak do toho to náhoda. A zo všetkého tohto balíka potom vznikne obraz, že nie naopak. Že robím obrazy, tak idem si teraz prečítať knižku, čo by sa hodila k tomu vôbec. Že to je tak akože postupne. Napríklad keď som čítala Fausta od Goetheho alebo Antikrista, tak potom vznikali také akože také to som čítala, keď vznikal Romantik okultík, vieš, že hej, hodilo sa to. No, že ťa to tak podporí v tom, čo robíš, alebo čo také Twin Peaks napríklad. Že Twin Peaks je úplne že príklad toho, čo sa snažím ja docieliť, Lynch to docielil Twin Peaksom ako režisér. A ja sa snažím docieliť ako maliarka ten Twin Peaks akože u seba. Vieš, že na pohľad je to akože OK, ale niečo tam proste je totálne čudné a občas je tam totálne, že niečo, že si povie, že creepy proste. No, také psychologické hodne, že psychické. Premýšľať nad tým, ako to tam dať vždycky, vieš, že podľa mňa ešte to tam není stále, že ešte, neviem, či v nejakom obraze sa mi to podarilo, ale vždycky ma to napadne, jak to bude vypadať, pokúsim sa o to proste na plate, alebo na papieri, alebo v niečom a chvíľku to tam trvá, a keď to bude trvať tak, vieš, veľmi dlho, tak to bude fajn, to bude fajn. To, dúfam, že sa k tomu premalujem. No, určite sa k tomu premalujem. Dobre. To, veľmi ti to želám. Budeme veľmi sledovať tvoju ďalšiu tvorbu. Hej. A ďakujem veľmi pekne za rozhovor, aj že si nás pustila k sebe vlastne domov. Tak.
jasné. Dobre, tak ďakujem, že ste pozerali, ak ste pozerali a si to môžete nájsť asi u vás potom uložené v archíve. Hej, dobre, tak. Ďakujem. Končíme? Ahojte. Čakaj, hlavne. Čakaj, toto môžem niekde. Aha, to už si skončil, hej? To nešlo. Aha. A toto je... Super. Trvá.